Nechcem sa chvástať, ale som sakra dobrý v tvorbe virálnych videí. Ak by som mal začať úplne od nuly, čo najrýchlejšie, presne toto by som urobil. Najskôr si vytvor zoznam 5 ľudí, ktorí lámu rekordy na Instagrame. Krok číslo 2. Začni kradnúť. Áno, počuj správne. Otvor si profil prvého človeka zo zoznamu, prejdi na jeho reel záložku a stiahni si toto Chrome rozšírenie. Potom zaradíš 25 jeho najlepších videí podľa počtu videní. Krok číslo 3. Teraz si sprav zoznam všetkých najvirálnejších videí každého tvorcu. Keď to spravíš pre všetkých 5 tvorcov, budeš mať v ruke 15 overených nápadov na videá, ktoré totálne vybuchnú na Instagrame. A posledný krok, prepracuj tieto videá. Nemôžeš ísť kopčiť od slova do slova. Aj keď viem, že by si to chcel. Preto to musíš prerobiť podľa seba. Najľahší spôsob, ako to urobiť je, buď kuknúť na komenty pod týmito videami, alebo to hodiť do umelej inteligencie, aby to prerobila podľa tvojho štýlu komunikácie. Ak chceš detailný proces krok po kroku, napíš mi sem komunita a ja ťa to naučím.